No chlapi, by vás zaujímalo, tak takéto ceny sú vo Švédsku. 11 sekov je nejaký 1 euro, čiže banány okolo 3 eur. Rožky nemajú, ale takýto chleba 2,50 skoro 3. Takéto polkilové maslo skoro 7 eur. Mlieko skoro 2. Hovädzie kilo 25. A kurácie na kilo skoro 15. A žuvák, aj keď to nevidno, vychádza to nejakých 49 sekov, čo je okolo 4,50. Šunku a sír som zabudol natočiť, ale tiež sa to pohybuje nejak 2 eurá, 2,50 pri 100 gramoch. Také tie normálnejšie značky, tie prémiové tiež o troch vyššie. Ale čo som si tak všimol, že mi príde, že v tých pečivách ako keby dávajú viacej sacharidov, alebo takých umelých sladidiel, lebo aj či už ten chleba, alebo aj také tie sladšie veci, čo tu majú, že sú fakt také ako keby, že sú dobré, ale v tom sú dobré, že sú tak už až umelo chutia, tak sa to dá takto nazvať. Každopádne, toto je 39. deň mojej 500 klikovej výzvy. Ideme nájsť nejaký klik, ideme nájsť nejaký spotík a užívajte, nech chlapi.